Dobrá. Pokračovanie vo štvorci po opici 2. Dneska sme tak smutní všetci. Je do toho zapojený aj hokej. Futbal. Hlavne futbal. Hlavne hokej. Ty to prehrali. Hlavne hokej a potom bohužiaľ. Dneska sme nezvládli koncoľku zápasu. V predĺžení nám unikol mladý Libor Hudáček a ako sme už povedali, jeden Hudáček nám dal titul, druhý nám zobral. Ťažko sa to znáša, my sme makali celú sezónu a na tom mláde sa to ukázalo, ale Slovanom šťastie ten Libor tam prenikol, Sašo Hilák robil čo mohol, ale zobral nám titul nám. Teraz to za Šekného. Ďakujeme za rozhovor a teraz sa opýtame pána Jana Selveka, čo vidí na tejto sérii priaznivé a nepriaznivé, ako dopadol tento zápas. Takže Jan Selvek, čo si myslíte o konci tejto série? Tak ja si myslím, že košickí hokejisti podali dobrý výkon a makali na sebe, ale šťastie stalo pri slovanistov. Boli tam dva také faulíky zo strany slovanistických hokejistov, ale ja myslím, že Košice sa nemajú za čo hanbiť, celá Stila Arena im fandila a určite fanúšikov nestratia. Možno tá liga, o čo si príde, keď pôjde Slovan do KHL, ale ja si myslím, že Košice sú Košice a svojich fanúškov majú a dúfame, že o rok titul opäť prinesú. O rok titul verím, že bude opäť v Košiciach a že už to bude opäť o takom fair play hre nejako tam Čaprka v 96. Bratiši. Dobre, ďakujeme za rozhovor a teraz máme ešte bývalého hráča Košic, Richarda Šechného pri mikrofóne. Čo si myslí o tejto sérii a o poslednom zápase? Richard Šechný, čo si myslíte o tom? Ja myslím, že Košice zahrali dobrý hokej a dali Slovan viac gólov dali Slovan a tým, že dali viac gólov, tak vyhrali, lebo super dal menej gólov. Ja myslím, že takisto taký Roman Kukumber Libor Hudáček dal gól rozhodujúci, ja som to videl v predĺžení 4 minúty do konca, to bol úder pod pás pre Košice. Neviem, ako ťažko sa mi to hodnotí, lebo som Košičan a hral som túto sezónu aj v Taliansku, aj Michalovčak, preto Slovan vyhral, musia sa Košice z toho poučiť a Ďakujem za rozhovor a posledného Košičana tu máme trénera, bývalého futbalového trénera Jana Kozáka, ktorý bude robiť rozhovor o hokeja. Privítame pri mikrofóne Jana Kozáka, bývalého futbalového trénera. Janko, čo si myslíte o tomto výsledku? To je tí rozhodcovia, to je strašné. To je... Pretože mi tu nesmej, ty pedagóg, pekne hovoríš, ale sa trocha treba postaviť, že moje mužstvo hralo dobre, svoje mužstvo bolo trápne ako majster. Mužstvo, rozhodca, ďakujem. A posledný rozhovor je Zdeno Ciger, slovanista. Zdeno Ciger, ktorý robí tento rozhovor a... Zdeno, čo si myslíte o tomto výsledku? Nech idú, to je vrchol, čo robia títo rozhodcovia, nech idú všetci do riti. Daj ešte posledný rozhovor.